Zostávame na Zámockej ulici. Tu je rodinný dom pána Rychvára. V zadnej časti tu sa rysuje novostavba rodinného domu, teda syn stavia. A v tejto časti, ak sú tie tehly, respektíve ten podporný vodstok NN-ky, tak v tej časti chce zarovnať pozemok o tú výmeru, teda 20 metrov štvorcových. Taktiež Mestská rada odporúčala cenu použiť 3,5 eura tak, ako u pána Vilka. Graficky vám to môžem tiež ukázať. Je to svojím spôsobom také dorovnanie a riešenie toho stĺpu NN-ky, on ho potom chce presunúť. Samozrejme bude na jeho pozemku opäť, ale trošku bude musieť dať vedľa, lebo bude prekážať pri vstupe na jeho pozemku. Takže aj toho viedlo k tomu, aby dokúpil ten trojuholníček o výmer 20 metrov. Cena, ja hovorím, 3,50, odporúčaná. Vy ste už viacej volebné obdobie, viete, že stanom vypadal sme aj niekoľko. Veľmi dobre, spomínate si na tú prelúku, tam na čo predaj. Je tam veľa tiaľ. To sú aj náklady prekladá. Umrát dosiali, takže... Na vlastné náklady bude prekladá, to je jasné, že... Cesta nie. Sa zachová? Prechod je tam. Cesta je dostatočne. Dnes už tam priestor. Prosím? Dnes už sa tam priestor. Tu ešte zostáva 5,40 a v prednej časti 6 metrov. Tu v prednej časti aj 6,20, takže okolo tých 5,5 metra je v celej tej prílúke tá zachovaná si šírka, takže je dostatočná. Dostatočná šírka. Sú mňa názory na... Dobre, pokračujeme ďalej.